Pred pár dňami sme dokončili našu prvú žatvu na tomto čínskom minikombajne. Motor je tejto značky, ako by povedal majster N. Zhuling Xinjiang, a kombajn tejto značky je nejak Danxia 4L-05. Tie motory dostať, kúpiť aj samostatne. Videl som, že aj na Slovensku to už predáva niekto, ale nájdete to aj na tých čínskych stránkach. Treba si nájsť model, konkrétne tento je ZH196, aj keď sú novšie. No, prejdeme nejak postupne od kombajnu, od začiatku. Takže máme tu nože horné, máme tu nože spodné, žací mechanizmus, no a následne teda motor a riadenie. K riadeniu si vysvetlíme. Funguje to tak, že vlastne sú dve kolesa vpredu. Pokiaľ robíte na šikmých zemiach, kde si nahor nejako ako my, tak mňa vykotilo po pár metroch, to znamená, že musel ma držať kamarát. Na lane ma istil, aby ma neprevrátilo. Ovláda sa to tak, že tu máme stoličku. Čiže tutok sa sedí a v podstate systém šoférovania je ten, že hýbeme nohami takto. Hej. Takže niekedy je problém, keď potrebujete byť nohami na zemi a tak. No. Máme tu niekoľko páčiek, tak konkrétne toto je klasická prevodovka. Toto je ako keby taká manuálna prevodovka. Má to 3 pozície a to je státie, neutrál a pracovná pozícia. Prehadzujeme, keď sme tuto na neutrále. Akurát treba dávať pozor, lebo brzdu to má v podstate, nemá to brzdy ako také. To znamená, že musíme prehadzovať. Môžeme sa zrútiť dole kopcom počas toho, ale zase nie je to tak jednoduché, že ten stroj má aj nejakú váhu. Takže tak rýchlo sa nezrútite. No, tuto je pracovná, to znamená, poviem príklad, zaradím si tu na jednotku a ako pomaličky púšťam túto páku, tak sa začínam hýbať. Rýchlosti 1 a 2 sú pracovné, 3 je, pokiaľ sa pohybujete po ulici, pretože ale musíte si dávať pozor, aby ste susedovi do plota nevleteli. Musíte trošku vedieť to už ovládať. Touto páčkou si dvíhame spodné nože. Funguje to na jednoduchom princípe lano. Hej. Dvihneme si to hore. No, ale zase keď to dám dole, takto, hej, je to tam vidno. Čiže s tým sa nastavuje výška strniska. A tie horné nože, keďže je dobre ísť pod klasom, na to máme hydrauliku, hej, tu mám páčku a idem si, dvíham si hore. No a potom zase vypustím takto dole. No, tieto páky, keď ich chytím obidve, tak v podstate odpojím motor od prevodov, hej, čiže napríklad stojím na stopke, tuto hore, toto stlačím, to znamená, že letím dole. Posledná páka je táto, tu tiež prehadzujeme na neutrále a zapíname tým žací mechanizmus, ktorý sa spustí. Vieme to spraviť aj tak, že traktor stojí a ide žací mechanizmus a treba si dať túto neutrál a túto pracovnú pozíciu a vieme ho použiť aj ako len mláťačku. No, štartuje sa pomerne samostatne. Týmto náradím. Máme kľuku, je to diesel jednovalec. Funguje to tak, niekedy tu naštartujete na 20. krát. Tak podarilo sa mi zohnať kameramanku, tak ešte si vysvetlíme raz to štartovanie. Znamená otvorený prívod paliva, pustený plyn, stlačím dekompresor, neutrál si treba dať, samozrejme, tu neutrál, tu si dám neutrál, hneď mi to padlo. No, a stlačím si dekompresor, krútim kľúkou, ako náhle budem mať nejaké otáčky, ja ten dekompresor púšťam. Je tam zotrvačník, to znamená, že on už mi začne pomáhať a kľúka potom vypadne. Asi sa mi nepodarí na prvý raz, ale aby ste videli.
Hej. Točíme. Ukáž to, čo robím tu dole. Hej. Na takú rýchlosť. Nadívaj sa, no. Aha, no. Takže tak, skoro naskočil. To len na ukážku. Pri štarte treba, ešte to som zabudol, plyn. Tuto sa je plyn. Hej, tu sa nám to hýbe. Čiže treba si pridať si plyn, keď štartujeme, pretože inak nenaštartujeme. Keby sa dlhodobo nedarilo, tuto máme sanie. Ja som zobral horkovzdušnú pištol, trošku horúceho vzduchu, trošku to nahriať a potom to už chytilo lepšie. Ale poslednú dobu to celkom chytalo na prvý, na druhý raz. Tu sa dáva chladiaca voda, lepšie povedané voda, pretože to má väčšiu spotrebu vody ako nafty. Tuto sa dáva nafta, aj keď musíte si pomôcť nejakou rúrkou. A ja používam tú klasickú, jak sa to volá, no tú odpadovú rúru na vodoinštalatérske záležitosti. Tuto by mi niekto hneď povedal, Stano, tu si daj nejakú onu, zátku, ale ten, čo mi ho predal, hovoril, že to nemá byť zapchaté, že to je taký čínsky systém, že vraj to má byť otvorené. Takže ideme s otvoreným. Voda niekedy pomerne dosť rýchlo vre. Vraj sa dá robiť aj s vriacou vodou, že vraj to není problém. Aj sám som tak robil. Tuto sa dáva vreco. Také menšie vrecko, hej. Toto sa vie dať dole. Zahaknem si vreco, tu si ho napichnem. A tuto mi vlastne zbiera. Tuto vyletujú tie posledné plevy. Tuto vyletuje ten hrubý materiál. Pokosený. No, tu máme šnekový dopravník, ktorý to podáva sem. Cez tento dopravník sa nám to dostáva do tohto priestoru, kde sú sitá. Si to vyšrobujeme, aby, keď už to ukazujem, aby ste to videli celé. Takto nám vyzerajú. Takto nám vyzerajú tie sitá a tu sa nám aj špagát dostal. Tu máme ešte nejaké ten ráž, zrno, to znamená, to ešte pozbieram. Takže takto. No a čo som ešte chcel ukázať. Tuto máme podľa vlhkosti, vieme si upraviť, koľko vzduchu tam má ísť, toto si vyšrobujem, povytiahnem. Tuto takisto, len mám to zatiahnuté. Dá sa s tým pracovať podľa vlhkosti. No a ešte, aby sme sa pozreli tu na. Takisto toto sa dá otvoriť. A dostaneme sa sem. Takže toľko ku kombajnu a jeho ovládaniu. No musím povedať, že v posledný pás, kde už som sa bál, že spadneme, tak sme museli to strihať ručne nožnicami, ako v Kambodži. A kombajn sme použili už iba ako mláťačku. No, keď máte burinu, alebo keď striháte, napríklad ráž má strašný rozdiel, čo sa týka výšok, tak potom je to zrno nie až také čisté, ale zase ani nie úplne špinavé. A keď nahádžete pekne, že dosť tak pod klasom nastrihané, tak to zrno môžem povedať, že je čisté. Ešte jednu vec som chcel upozorniť, a to je rozvody. Ten kombajn má rôzne krytky. Len môže sa stať, že napríklad mne túto sfrezovalo remenicu až na žiletku. Roztrhlo mi remeň deň pred žatvou, takže som musel sobotu do obeda zohnať druhý, čo sa mi našťastie podarilo. Takže ak by ste počuli zvuk obrábania kovov, tak treba ten kryt určite zhodiť a pracovať bez neho, aby ste si ušetrili problémy.